Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa vývoju hier v jazyku Python v úžasnom prostredí. Cool Combat. V tomto videu nás čaká útek z väzenia. Čo ak ti stačí zabiť iba niekoľko nepriateľov? Pridaj cieľ, ktorým je porážka 4 ogrov. Hraj a vyhraj hru. Keď máme metódu, ktorou pridávame cieľ hry porážku nepriateľov, tak môžeme použiť v zátvorke argument, ktorý udáva počet nepriateľov, ktorých treba poraziť, aby sme hru úspešne ukončili. Na riadku 2 vytvoríme hráča s takýmto menom, stĺpec, riadok jeho vytvorenia. A pridáme cieľ hry, ktorým bude poraziť nepriateľov, ale tento raz použijeme argument 4. Takže stačí poraziť 4 nepriateľov. Otestujeme a začneme útočiť. A po zabití 4 ogrov hra končí. V tomto videu sme sa naučili, že k cieľu hry môžeme ako argument použiť číslo a to číslo určuje počet nepriateľov, ktorých treba zabiť.